Partnerom tohto videa je superúvery.sk, jazdené autá na splátky. Túto reláciu vám prináša overenie vozidla.sk, overenie jazdených vozidel z celej EÚ. Nebudem klamať, ale Opel nevyrába zrovna autá, ktoré by ma nejak špeciálne priťahovali. Ale Manta druhej generácie, páni, tak to je auto, ktoré by som okamžite bral do svojej garáže. A podľa mňa je toto ten najkrajší Opel, aký kedy vznikol. No a dnes sa spolu s Marošom, majiteľom tejto krásky, pozrieme na jej príbeh. Opel Manta druhej generácie sa vyrábal od roku 1975 až do roku 1988. V roku 82 prišiel facelift, ktorý poznáme ako B2. Dovtedy to bola B1, teda toto, čo tu máme dnes. Technicky toto auto stojí na základoch Opel Ascona, ale čo sa týka dizajnu, tak pred obrazom bol Chevrolet Monza. Nástupcom Manty bol nemenej populárny a nemenej legendárny model Calibra. To však bolo úplne iné auto s úplne inou koncepciou, pretože primárne malo hnané predné kolesá a v niektorých prípadoch 4x4. A do výroby prišlo už v roku 1989. No a toľko teoretický úvod a ja už si volám majiteľa Maroša, aby sme sa porozprávali presne o tomto konkrétnom kúsku, pretože má za sebou veľmi zaujímavý príbeh. Sledujte. Takže vítam ťa u nás v D1 štúdiu Senec. Som veľmi rád, že dneska si prišiel s týmto krásnym autom, aj keď som hovoril na začiatku, že za mňa osobne je to ten najkrajší Opel, aký kedy bol vyrobený. Určite veľa ľudí teraz bude oponovať, že nie, Opel GT je určite krajší alebo čokoľvek iné. Tak nie, ja si myslím, že toto. Jednak sa mi na to spájajú také spomienky z mého mládí, kedy som túžil po tom aute strašne, ale problém bol, že som nedokázal zohnať žiadne auto, žiadnu Mantu, Bčkovú v nejakom zmysluplnom stave. A predpokladám, že to bol asi tiež aj tvoj problém, keď si toto auto zaháňal. Identicky, ale čo mňa zaujíma je, že prečo práve Manta Bčko? Klasika, pozeral som si internet a hľadal som nejaké veterány cenovo dostupné, mladý chalan, pár výplat už na účte. Tak čo hneď kúpim veterána? Pozeral som. Najprv som mal vyhliadnutú Citroën 2CV kačicu. A potom som tam nejak našiel toto. Bolo to vo vedľajšej dedine od Trnavy v Zavare a bolo to tam nejak dlho. To čaká na mňa. Osud. Ešte neskúsený, že keď je auto dlho, nekupuj ho, ale tak to čaká na mňa, Maroš, že musíš tam ísť. Tak som tam šiel s priateľkou, teraz už s manželkou. My sa šli previesť, všetko bolo super, berieme auto trošku v zlom technickom stave. Nevadí, to doma opravím v garáži. Samozrejme, nie som automechanik, auta poznám akurát z internetu a z televízie, z Discovery Channel. Tak najprv sme teda berieme, dohodli sme sa na cene, za 3 dní som šiel pre auto. Tak prvá okružná jazda po dedine. No, není to taký stav technicky, ako som si myslel. Potom som ho šiel vrátiť. Fíha. Smutný, pán mi vrátil peniaze, tiež smutný, nepodaril sa kšeft. Lenže nedalo mi to. A ja som sa o týždeň po to auto vrátil. Priateľke som to vysvetlil. Taká vec. Dominika, musel som. Nedalo sa inak, ja som to auto musel zobrať. Hej. Tak som sa vozil a postupne, tu je ďubka. Trošku som rozbrusil to, dám na YouTube naštudované videá. Tuto nejaký fliačik. Na internete 400 šmírgel, 800, zväčšil som fliačik. Postupne bolo, fliačiky pribúdali a potom som zistil, že ten stav je až tak technicky zlý, že už som to nevedel ani podľa tých YouTube videí spraviť. Hej. A potreboval to vyšší zásah, nie od hora, ale od odborníka. A ako sme to teda riešili, konzultovali, že čo všetko to má mať a nemá mať, tak zistili sme, že to je len taká škrupinka, ale vznútra to je totálne zhnité. Potom, keď som si pozeral aj o tom aute viac, tak tieto Manty boli veľmi, veľmi náchylné na koróziu a zvlášť podlahy. Keď sme sa pozerali poriadne na tú podlahu, tak sme zistili, že auto je tak hrdzavé, tí skorej narodení, čo si pamätajú, tak Flintstonovci presne, tak ako vravím. Dole je diera dlhá asi 70 cm, široká 40 cm, doslova videl som dlaždice dole v garáži, dal som tam nohy bez problémov. Ako na jednej strane, tak aj na druhej. Z pármesačnej renovácie vznikla 9-mesačná renovácia. Renovátor dvakrát skončil pritom v nemocnici, čo ho si kríže šekli. Svojho auta. Áno, z môjho auta. Wow. Ale dal to. Chcem sa mu veľmi týmto pekne aj poďakovať, pretože nebyť jeho... Myslím si, že 90% ľudí alebo automechanikov by povedalo, toto nedám, vrátim peniaze. Pán Prištic, pozdravujem ho z Trebatíc, si to auto zobral ako vlastné a
nenavýšil takmer vôbec cenu a spravil ho v takom stave, ako je dnes, za čo je obrovská vďaka. To vrelo odporúčam. Takže vlastne ten stav bol taký, že naozaj tá láska ti zaslepila oči, ale nevidel si, že čo tam je pod tým všetko. Takže kompletne si ho musel vyvariť. Predpokladám, že už keď bolo kompletne vyvarené, tak ten lak asi tiež tam. Lak bol komplet menený celý, ako vidíte. Originál farba oplácka červená, hore imitácia vinilovej strechy, matná čierna, za nejakých špeciálnych vlastností striekaná. Dobre, povedali sme, že karoséria tá bola viac než zlá, ale technika, neviem, štartovalo to, chodilo to? Áno, štartovalo to na brnk úplne bez problémov. Motoru fakticky nič nebolo. Nejaké kozmetické úpravy, odišla tam indučka, to sa vymenilo, ale čo týka po motorovej časti a interiérovej, tak to bolo vo veľmi slušnom stave. A zvlášť ten interiér, do toho som nemenil ani šrobík, ten je komplet tak, ako je vo vnútri, tak ako som ho kúpil, tak je teraz. Áno. Takže úplne 100% stave. To bola taká voňavka vlastne, že si videl, aké sedačky športové, mladý chalan. Recaro, presne, to vyrieši všetky problémy. Takže celá tá úprava teda skoro rok trvala, keď to tak poviem. Áno. Teraz je v takom stave, že je tam ešte niečo, čo robiť, alebo už sme akože na konci? Po tej vizuálnej stránke sme na konci. Kebyže mám zvyšné peniaze, tak ešte teoreticky motor by sa mohol repasovať a viem, že prešmikuje sem tam spojka, takže nejaký pritlačný tanier alebo niečo také. Ale po tej vizuálnej stránke interiér, exteriér, tip-top, niečo by som nemenil. A keď si spomenul napríklad s motorom alebo tú spojku, ako sa kupujú na toto diely? Ešte existujú? Že idem na Opel Manta B si kúpiť niečo? Je to k máni? Paradoxne sú na to náhradné diely, pretože tam pasujú z Ascony, Vauxhall má MK1, čo je kvázi kópia tohto. Nie je to ako nejaký Volkswagen Group, že tie diely sú na jeden ťukes, ale na internete sa nájde všetko a sú dostupné. A čo sa týka plechariny, lebo tá sa tam robila a menila, tak to sa vyrábalo na kolene alebo sa dalo tiež zohnať niekde? Plecharina, viem, že kapota bola menená, lebo tá predošla bola v takom katastrofálnom stave, že nebolo možné ju už nejak dať do takého stavu, aby tam neboli vidieť priehlbiny. Všetky plechy, čo vidíš, sú pôvodné. Dole bola spevnená karoséria obrovskými profilmi, takže to auto je aj predimenzované na ten stav, čo to vidíš. Alebo na tie vlastnosti, ktoré by malo mať. Tak. A chodili sme okolo motora teraz, ale nepovedali sme, že čo je tu vlastne za motor vnútri. Vo vnútri máme 1.9 benzín, samozrejme atmosféra s karburátorom CIH. Treba povedať, že do týchto MAN sa dávali rôzne motory, ale vždy len štvorvalce. Áno. Od objemu 1,2 až po 2 litre a toto je vlastne 1.9, ktorá je taká tá druhá najsilnejšia, najväčšia a zároveň je to rovnaký motor, aký sa dával do Opel GT. Teda auto, ktoré som spomínal na začiatku, že možno niekto považuje za ten najkrajší a za ten top Opel, aký sa kedy vyrábal. Ďalšie plány s týmto autom? Užívať si ho. Užívať si ho, tak to som chcel presne počuť. Takže spokojný. Je tu veľa vecí, napríklad tie spätné zrkadlá, na ktoré sa pozerám. To sú originály, alebo to je už nejaká ruka tunera, ktorá tu zasiahla? Ruka tunera, ak sa pozrieš na dobové fotky, tak tie zrkadlá sú umiestnené vo dverách. Keďže bývalý majiteľ už mal spravené tú konštrukciu na spätné zrkadlá, len boli akosi menšie, tak rozhodli sme sa to umiestniť tu a mne sa to osobne aj viac páči, že tie dvere sú také čistejšie a je tak, to ničím nerušené. Hej, je to také typické pre tie 70. 80. roky, také kvapky. My máme pred sebou Mantu B prvú revíziu, teda tú jedničku, ktorá má oceľové nárazníky. Nikdy si nerozmýšľal nad tým, že by si to tak upgradeol na tú dvojku? Také, že už plastové. Mne sa páči práve, že táto jednotka, pretože dvojka už teda je tak prekypuje plastom a to, že cíti tými 80. 90. rokmi a toto je pre mňa také nadčasové a bude to aj o 10, do 15, o 20 rokov si myslím. Tak. No a keď sa už bavíme o tých 80. a 90. rokoch, tak videl si film Manta Manta? Ja nevidel. Ani ja, to musím sa normálne priznať. Veľmi dlho sa už na to chystám, že si ho pozriem a pre vás ostatných, ak chcete vidieť toto auto alebo takéto auta v akcii, tak určite si pozrite nemecký film Manta Manta z roku 1991. Hrá tam ešte mladúčky Til Schweiger a dnes už je to taká kultová záležitosť a v zásade aj pochopíte tú rivalitu medzi Oplistami a ostatnými napríklad GTIčkarmi z týchto rokov. A s Mantou sa spája niekoľko vtipov z tohto obdobia. Nejaké poznáš? Spája sa to aj s tým filmom, keď som niektorým kolegom z Nemecka hovoril, že mám Opel Manta, takmer vybuchli do smiechu, lebo práve, že si mysleli, že mám tú Mantu z
tí z toho dobového filmu mysleli si, že rôzne chlpacinky budem mať na prístrojovej doske, na Jarda Jágra účes, nechcem ho týmto pádom ale uraziť. Jednoducho si mysleli, že máš dobovo upravené auto, áno, ako sa vtedy nosilo. Áno, presne. Treba povedať, že toto auto bolo populárne najmä medzi tou nižšou pracujúcou vrstvou, ktorá, ako sa hovorí, nemala na tie prémiovky, to znamená, že Mercedes, BMW a podobne, alebo GTIčka od Volkswagenu, takže Opel Manta bol presne taký symbol tej éry a týchto ľudí. No a ten najkratší vtip, ti teda poviem, keď ho chceš počuť, je to, že začína, že stojí Opel Manta pred univerzitou. Bodka. A vlastne to presne ukazuje na to, že kto jazdil v tej dobe na týchto autách. Dneska samozrejme to, že absolútne neplatí, pretože dnes je to krásny veterán, zachovali. Pre mňa osobne ešte raz zaujímavé na tomto aute je, že toto auto dýcha ešte tou B kategóriou, čo už mladšie ročníky nepoznajú. A verzia 400 legendárna. Verzia i400 Walter Roll, čo lietal na tomto náskone. A takéto autá superili ako napríklad Lancia, Stratos, Delta Integrale, Audi Quattro S1, Renault Turbo a iné, čiže... Toto si povedala veľmi dobrú vec, pretože má to tú príchuť historickú, tú športovú DNA, je tu, to sa nedá poprieť, pretože má to klasickú koncepciu, teda motor pozdĺžne a náhon na zadné kolesá. Cardano. Samozrejme už s nastupujúcou érou štvorkoliek od Audi a neskôr tá Lancia a podobne, už éra zadnokoliek skončila, ale bola tam, zažila to, tá Manta, takže určite súhlasím. A jedna obrovská zaujímavosť, ktorú som si pripravil pre teba, a ak sledujete motošport a hlavne vytrvalostné preteky, tak viete, že každoročne sa ide 24 hodinovka na Nordschleife. A každý jeden rok tam súťaží jeden tím práve s Mantou Bčkom. Dokonca je to taká ikonická Manta, pretože má aj vlastnú prezývku, vlastný fanklub. A aj keď som pozeral priamy prenos, tak sa stalo, že oni rozbili tú Mantu. Ale za obrovských ovácií a potlesku oni zložili to auto dokopy a znova išlo na pretekárskú trať. A má jeden taký symbol tej doby, presne ak ty si hovoril, že majitelia mali účesť na Jagra alebo mali chlpaciny, tak toto auto má vlastne na anténe líščí chvost, čo sa vtedy dával. Líščí chvost, presne tak. A toto auto má prezývku Flying Fox, teda lietajúca líška, a presne ten chvost na tej anténe to symbolizuje. A tí diváci sa strašne tešili za každým, keď to auto išlo okolo tribúny, naozaj obrovský potles, a to tak hrialo pri srdci toho človeka a držali im strašne palce. Ani nešlo o to, že bol niekde na konci, to bolo úplne nepodstatné, ale to, že ten entuziazmus tých ľudí, to nadšenie tam bolo a udržovali tú legendu pri živote, len aby mohli dokončiť tie preteky. Takže auto je stále živé v dnešných dňoch na pretekárskych tratiach a ja dúfam, že ešte ostane. Bol to naozaj krásny zážitok ich sledovať v akcii. V každom prípade, ak sa bavíme o tej 400, tak tam vzniklo niečo vyše 200 exemplárov, homologizačných samozrejme, aby teda Opel sa mohol zúčastniť toho Bčka. No a neskôr, keď už teda nesúťažili, tak práve úpravca Irmschner pripravil rôzne balíky, upgrady a dokonca aj aerodynamický paket, ktorý mal prítlak alebo vytváral pri 200 km rýchlosti 80 kg na zadnú nápravu, takže to aj fungovalo v tej dobe, čo bolo skvelé. No a ako som spomínal, v základe tie motory teda boli len štvorvalce, ale firma Irmscher dávala vlastne, transplantovala 6-válec, ktorý je napríklad z modelu Senator a podarilo sa to sem dostať, takže ten model sa volá, myslím, že i300. Vyrobilo sa ich opäť len niekoľko kusov, dodnes tie čísla sú naozaj že diskutabilné, koľko to bolo, ale dodal konečne tie kone, ktoré tomuto autu chýbali od úplného základu. Teda ak nerátame verziu 400, ktorá to mala priamo z fabriky, ale nemala tiež 6-válec. Tak v originále boli v zásade dve karosárske verzie, ktoré áno, boli to táto kúpe, čo máme tu, a potom CC, čo znamenalo kúpe kombi, alebo ako to nazvať. V zásade hatchback by sme povedali dneska. Áno, kúpe s vyklapateľnými piatými dvermi. A predpokladám, že toto je tvoj favorit, hej? Jasné, jednoznačne. Múdro. Mne sa tiež osobne páči práve toto kúpečko, je to taký klasický styling. No v každom prípade ja už som dosť namotivovaný sa ísť previesť, lebo v tomto aute som nikdy nešiel, ale vždy som chcel, keďže som ho skoro kúpil ako svoje prvé auto, ale neviem, či mám povedať, že na nešťastie alebo našťastie som ho nekúpil, asi by to bolo v podobnom stave, ako si to mal ty. Takže našťastie som ho vtedy nekúpil, ale našťastie je teraz Volant TV, ktorý mi umožňuje, aby som takéto auta stretával naživo. Takže poďme skočiť. Tenkrát poprvé bude dneska a môžeme sa ísť previesť smerom Pezinská Baba. Poďme na to. No a my sme na palube Opel Manta B1, teda verzia pred faceliftom, alebo ešte lepšie povedané pred modernizáciou.
No a to, čo tu počujete, ten hluk, tak to je presne to, že po tých rokoch už to gumové tesnenie tu netesní na tých dverách, ale tie dvere sú strašná frajerina, lebo sú bezrámové a je to paráda, hlavne v takomto slnečnom počasí, keď to tak otvoríš s tým stiahnutým oknom. To bol jeden z dôvodov, prečo som vlastne ja chcel Mantu mať. No a vidíte, že po tých rokoch je to skôr kontraproduktívne, ale frajerina je to stále. No a ten interiér, tak to sú klasické 70. 80. roky, ale musím povedať, že je pekný, jednoduchý. Trošku trpí na nejaké neduhy, ako boli tie plasty v tých začiatkoch 70. rokov, áno, tu na to je vidieť praska trošku palubovka. No a tie sedačky, čo sú tu, tak tie sú úplne perfektné. To sú rekára dobové, aj sa sem hodia, aj sú pekne očalúnené. A samozrejme najväčšia pecka, tak to je ten stredový tunel s tou pákou, tak tvár hokejky je tak ten zalomený. A my máme vlastne koľko rýchlostnú prevodovku? Je to 4-kvalt, potom tie B2 už boli 5 stupňové. Áno, už sa robilo aj tam. Robili sa myslím, že aj automatové verzie, ale to asi sem by som nechcel. A ty si aj robil niečo s podvozkom, čo sa týka, že nové tlmiče nejaké lepšie, alebo tak, alebo je to tak pôvodne, jak to bolo? Čo sa týka tlmičov, sú tam na všetkých nové a podvozok bol spevnovaný tak, aby to auto malo znova tú tuhosť, ktorú by to malo mať. Dokonca je to niekoľko 200-300 násobne predimenzované. Ty si mi aj spomínal takú zaujímavú, že ak si menil na pôvodnej Mante defekt, že si dvihol jedno koleso, tak sa stalo čo? Áno, všetky tri boli na zemi, čiže to auto bolo tak, nazvem to mäkké, totálne mäkké, alebo ako plastelína, čiže nešla celá strana hore, ale len to jedno koleso, pri ktorom bol hever. Aj keď niekto spomína, alebo ja teda spomínam na svoje prvé auto, to bola Škoda Garde, tak už len z toho pocitu spolujazdca je toto úplne že iný level vo všetkom. Ako auto pôsobí tak sebaistejšie na tej ceste, ten motor samozrejme úplne inak cvičí s tým autom. Predsa len to, tu máme aký výkon? 66 kW, 96 koní. Keď si to porovnáme v 78. čo boli? Stovky žehličky? No. Tak tam ten výkon bol 55, teraz neviem, či kilovatov alebo 50 koní dokonca. 50 koní, takže to sme tam takmer raz toľko. A na starých autách väčšinou, keď pozerám napríklad na tachometer, tak tá ručička, ten ukazovateľ má vždy také problémy dosť trafiť tú presnú rýchlosť, ale tu pozerám, že... Tu je to relatívne, áno, konštantné. Konštantné, dobre. A ďalšia frajerina, tak to sú samozrejme tie budíky, ktoré tam sú. A volant napríklad, keď pozerám, ten je originál, alebo áno, je originál. Ono v tých neskorších verziách už bol taký plastový a pre mňa nemoc pekný a bol myslím, že aj väčší. A na športové auto sa patrí samozrejme malý volant. Malý, jasné. Ale na 90 koní to celkom upaluje. Trojku to má veľmi inak dlho. Na to, že to je 43-ročné auto, relatívne ten je to super. A keď som hovoril, že vlastne to auto celkom upaluje na ten výkon, čo to má, tak treba povedať, že aj tá váha bola relatívne nízka. Tu sa bavíme niekde okolo 1000 kg. 1100 kg. No. A ono aj keď ideš po nejakých hrboloch, tak celkom to skáče, nakoľko tá hlavná váha je vpredu, vzadu hnaná náprava. No a my sme už teda pomaličky vybehli na Pezinskú babu. Hoci sme nechceli, ale nejak nás to auto zlákalo, že však poďte chalani. A na moje počudovanie ani ten rozbitý asfalt ho nejak nerozhádže. Na to, že tu je takmer pôvodný podvozok, tak celkom fajn. Necítiš, že by bolo nejak tvrdé to auto? Nie. A necítim ani, že by nejak plávalo. Áno, tak to je krásne do tých otáčok. A tie vibrácie, aké sú to príjemné, vieš? Ono, keď budeš šoferovať, chytíš tú páku, normálne cítiš v tej šalpáke tie otáčky toho motora. Tak a vymenili sme si miesta, ja za volantom konečne teda a hneď ten prvý dojem, že fantasticky, naozaj evokuje to vo mne také športové auto, tá malá úzka prístrojovka, pekne zaoblená smerom hore, široký prístroj panel, ktorý je veľmi podobný tomu, čo nájdeme aj u iných Opelov. No a samozrejme malý volant s tým bleskom a tá rýchlostná paka, ježiš, toto je presne ono. Akože ona samozrejme je poplatná tej dobe, že tie vole na neutráli sú tu obrovské, aj v tých rýchlostiach zaradených, ale tá mechanická radosť, keď zaradí človek tú rýchlosť, tak to je, že wow. A presne na milimeter dokáže zaradiť tú rýchlosť, to zistíš o chvíľu. A ešte sa mi páči jedna vec na týchto starých autách, že vlastne ty fakt nemusíš ísť rýchlo na to, aby si užil tú jazdu. To znamená, že aj takéto prtkanie po babe, hore-dole 60-kou je viac než dostatočné na to, aby si sa tešil z toho auta, z tej jazdy.
Jo, a tá spätná väzba v tom volante bez serva, že proste všetko, čo točíš a prejdeš s tým autom, tak všetko cítiš. A na to, že sa bavíme o aute, ktoré je koncepčne naozaj niekde na začiatku 70. rokov, tak ani to rozmiestnenie pedálov nie je zlé, alebo ten posed za volantom. Myslím si, že ergonomicky prepáč, je to veľmi dobre navrhnuté. Presne tak. Väčšinou tie auta majú práve problém s tým, najmä tie talianske, že sú vyosené pedály, alebo majú veľmi divnú ergonómiu, ale v tomto prípade je to super. Tak a teraz akcelerácia. Môže byť. Tá Manta chodí presne tak, ako som si vysníval, že bude chodiť. Ak to porovnáme napríklad s tou i86, tak tá je omnoho mladšia. Tá mi prišla ešte ľahšia na ovládanie alebo celkovo na volante. Ale ak to porovnám napríklad s 5-kovým BMW, ktoré som šoferoval, či E12, tá určite nebola takáto. A možno E28, čo bol vlastne prvý športový sedan na svete, áno, tak tá pôsobila veľmi podobne. Inak, ale podobný pocit som mal z tej mechaniky, z tej radosti, že zaradil si tam tú prevodovku, i keď musím povedať, že tam bola presnejšia prevodovka. A dokonca na moje veľké prekvapenie ani v tých zákrutách sa to auto nejak veľmi nenakláňa. A teraz bol húp. Akože môže byť. Ja neviem, keď som sa naposledy takto usmieval v aute. Teraz si predstav taký sek, teraz S1 ťa obehne, Lancia. Áno, Audi Quattro. Taký sendivoký, hej, poznám to, no. No moja typická otázka nakoniec je, že ak by si mal toto auto raz predať, že čo by si miesto neho kúpil, ale je vôbec toto auto, alebo uvažuješ vôbec o ňom, že by si to dal preč? Toto auto je člen rodiny, všetci o tom vedia, dokonca aj moja dvojročná dcera vie povedať Opel Manta. Výborne, chválim. O synovi nehovoriac. Takže budúci dedič za auta. Budúci dedič za auta. Nebudeš uvažovať vôbec, že by si to predal. Nazvem to inak. Keďže mám dve deti, tak treba aj tomu druhému, že čo by som kúpil iné. Nie, že čo by som predal a kúpil iné, ale čo by som kúpil iné. Ťažká otázka. Možno pre tú dceru niečo menšie, ten Opel GT, samozrejme, nebudem to strúhať nejaké vysoké značky alebo čísla. Ťažko povedať. Momentálne sa na to neorientujem, ale ten Opel GT by bol taký pekný, hoci ťažko zohľadateľný. Raz, ak by sa podarilo, no. Ale skrátka počiarknuté, že nepredávaš toto auto. Presne tak. Ani dlhodobo nebude. A v každom prípade, ak ste vy dopozerali toto video až sem, tak vám veľmi pekne ďakujem. Fotky tejto krásnej Manty, a vedzte, že je nádherná, nájdete aj na Instagrame Volants.tv, tak si to pozrite. Ďalšie fotky z natáčania, ďalšie fotky tohto auta nájdete aj v článku na Volants.tv, adresu uvádzam dolu v popise. No a v každom prípade, ak nie ste ešte odoberateľ kanálu Volants.tv, tak to prosím napravte, kliknite na odoberať, aby som vám takéto legendy automobilizmu mohol prinášať čo najčastejšie. Takže vidíme sa pri ďalšom videu.